Takže na zdrbanármi chcem vás zainformovať, že v sobotu je súťaž, ale nielen tak hociaká. Chcem sa poďakovať Nátorovi za to, že mi poskytol tento kód, o ktorý sa bude súťažiť. A to je Fortnite X0 Valka, kde sú všetky skiny, co Zero aspoň by mali byť, ako napríklad Spider-Man Zero, Iron Man Zero, X-Men, Pickaxe, a mnoho ďalšieho, takže nezabudni prísť, podmienky sú jednoduché, mať odber na našom YouTube kanáli, toto video, dať like a to najdôležitejšie, napísať svoj Fortnite nick. To je celé, svoj Fortnite nick, aby som ťa mohol dať do kola šťastia. Kolo šťastia je veľmi jednoduché, toto je kolo šťastia, je to veľmi jednoduché, všetky niky v komentároch skopírujem sem do kola šťastia nezlakni sa toto predchádzajúca súťaž, nemá to s tým nič spoločné, to len na ukážku. A ten, toho nikdy padne, ten dostane ten kód z tohto Fortnite Marvel X 0 válka. Takže Ciki je to by vyhral, ja sa spýtam Ciki, gratulujem ti, máš gift? Tak, a to bude asi všetko, čo sa týka súťaže, že sa ti bude páčiť, že sa hlavne zúčastníš, nezabudni zdieľať, lajkovať, komentovať toto video, odber a na odberu mať zvonček na všetky upozorné, pretože súťaž robíme každý týždeň. Dobre, tí, čo by sme ešte chceli nejak podporiť, tak nezabudnite pri kúpe hociakého skinu použiť sa z Blue Wolf, budem rád ma podporiť, alebo možno kúpiť si členstvo, je to na tebe, ja sa teším, tak či tak, mne stačí, keď len doješ na stream, takže čo viac ja povedať, uvidíme sa na steži. Márami, s vami sa z Blue Wolf, nazdar.